Príjemný dobrý deň, volám sa Marika Dulajová a vítam vás pri ďalšom podcaste zo sveta hokeja a o hokeji. Mojím hosťom je dnes človek, ktorému môžete za meno dať pomočku a smelo napísať veľkými písmenami srdciar. Branko Radivojevič, vítaj, ahoj. Ahoj. Bývalý hokejový reprezentant. Ja som si vypísala, lebo teda ako naozaj vy máte tie hokejové životopisy poriadne dlhé a to som si ani nepísala kluby, ale dá sa povedať, že ty si od Ameriky prešiel po Rusko. Bol si v Česku, na Slovensku, povyhrával si trofeje, máš striebro, bronz, majstrovstiev sveta, 6-krát si bol na šampionáte, 2-krát na olympijských hrách. Teda ten hokejový život by sa dal povedať, že teda poriadne bohatý. Tak človek môže už teraz bilancovať po tej kariére. Samozrejme, prešiel som veľa klubmi, veľa krajinami a každá krajina mi niečo dala. Ja som veľmi rád a nič neľutujem z tej kariéry a jedine, čo mi je ľúto, že už je koniec a že už môžeme len fakt bilancovať. Keď spomínam, že veľa ti dala, ja pripomeniem jednu spomienku. Viem, že tie najvzácnejšie sú asi tie medaily, alebo tie, aj tie tituly vlastne v iných ligách, ale pripomeniem ti Minnesota Wild a trojicu Gaborik Radivojevič a Paolo De Mitra. Tak na to obdobie človek veľmi rád spomína. Bola veľká sranda, mali sme tam ešte Čecha školu, takže boli sme taká štvorka. A s Palom sme vlastne bývali v jednom baráku spolu a som býval, myslím, na 7. on hore, úplne penthouse, takže veľa času sme trávili spolu a ten čas, 2 roky, určite si na to veľmi rád budem do konca života spomínať, pretože toľko srandy a jedného s druhým a to doberanie Pala a Brambora vždycky medzi sebou, to je neskutočné a mám krásne spomienky na to. Keby si skočil do tých iných líg a do tých iných skúseností, možno čo je taká, že si povieš, že toto, tak ako teraz hovoríš, že nikdy nezabudnem a možno čo je taká, že fú, tak na toto radšej ani nechcem myslieť. Možno ten posledný rok angažmán v KHL, keď som vlastne prestúpil do Nižní Kamsku a už vtedy som o tom nebol moc presvedčený, a že je to správna voľba pre mňa tam ísť a bol som už taký, a možno vtedy už bol ten čas zmeniť možno ligu a už predsa to bol 6. rok v Rusku a tie lietanie, tie časové zmeny a tie bázy a jedno s druhým, tie tréningy v lete, Už mal som v tejto úplne zuby a možno toto by som si teraz premyslel, keby som mal ešte raz tú možnosť. A tá najspomienka? Tá najspomienka, dá sa povedať, že celá tá kariéra išla dobre, či už NHL, ale samozrejme človek si pamätá tie výhry a na konci kariéry, keď som pôsobil v Liberci a to bol vlastne môj jediný klubový titul a na to veľmi raz spomínam. Áno, Bielí Tigri. To je klub ináč, s ktorým Slovensko má veľmi, dá sa povedať, že úzke vzťahy, lebo tam hralo veľmi veľa hráčov, zanechali tam veľmi dobré meno, mali sme tam brankárov, čiže vlastne Liberec, dá sa povedať, že by možno mohli niekedy presťahovať aj niekde na koniec Slovenska, aby sme pripísali ďalší klub, ak to trošku prenesiem. Myslím si, že tie české mužstva skôr, keď už berú legionárov, tak už berú Slovákov a týchle, samozrejme, tí lepší, ktorí sa aj na Slovensku ukážu, tak dneska taká prvá medzizastávka, možno medzi lepšou ligou ešte ísť do Česka. A Liberec prešlo veľa Slovákmi tam. Viem, že s nimi majú dobré skúsenosti. Takisto, keď som vždy s majiteľmi bavil, tak boli išli radšej takouto cestou, ako možno tými Kanaďanmi alebo nie, alebo inými a vlastne hráčmi. Ale majú dobrú skúsenosť s tým. Bola to výborná organizácia. Ja musím povedať, že to bolo veľmi krásne obdobie a zakončené titulom. Takže na to budem vždy spomínať. A dá sa povedať, je to jediný titul klubový. Hovoríš krásne obdobie. Ja som na začiatku hovorila, že srdciar, tak dajme tému, ktoré sa nemôžeme vyhnúť, majstrovstva sveta do 18 rokov, pretože tam včera to srdiečko bylo viacerým, nielen tým hráčom na ľade, alebo teda potom v šatni a na striedačke. Tým začal nie veľmi dobre, alebo lepšie povedané, môžeme kľudne povedať, že hororovo. Vyzeralo to doslova zle. Chlapci sa potom dali dokopy, ukázali teda, že vedia zabrať proti Norom 11-1 vlastne sebavedomý výkon. Čakalo sa, čo bude ďalej. My to nahrávame v čase vlastne, keď postúpili do semifinále. Vo štvrťfinále vyradili asi najcennejšieho súpera pre každého Slováka, Česko. No daj, ako srdciar pozeral alebo vnímal ten včerajší duel a navyše máš tam teda ešte si zainteresovaný, ako sa zvykne hovoriť, hra tam synu.
Doteraz mám ešte vysoký tlak asi z toho, samozrejme. Prežíval som to veľmi, aj keď musím povedať, že možno viac som prežíval ten zápas Normy, pretože tam nám išlo veľa, tam nevedel som presne, že čo čakať od chalanov, pretože fakt tá kritika a tie výsledky neboli dobré. Možno tá kritika bola oprávnená, verím tomu, že si to zobrali aj chalani možno k srdcu, ale musím zase oceniť aj trénerský štáb, ktorý pripravil to mužstvo po psychickej stránke veľmi dobre. Ja som sledoval aj vyjadrenia trénera Dendisa po každom zápase a on bol stále pozitívny. A to bolo veľmi, ja si myslím, až po tom odstupom času, najprv som si myslel, že no, možno by tam tej kritiky mohlo byť viac, ale pri tomto veku chalanov, ktorí sú tam fakt niektorí 16-roční, 17-roční, s nimi treba byť stále pozitívny. A ja si myslím, že toto bolo veľmi kľúčové, že on zostal pozitívny. A keď zoberieme od prvého striedania s Normy, my sme na nich vyleteli. Niekto argumentuje tým, že áno, Nori mali zápas v nohách. Áno, že boli unavení. Ale na to sa dneska, alebo história sa na to pýtať nebude. My sme proste, on pripravil ten manča veľmi dobre, vybehli sme na nich a tie tri rýchle góly nám strašne pomohli a chalani tam nabrali to sebavedomie. A to isté preniesli aj do zápasu s Čechmi. A hrali sme sebavedomo, aj keď v niektorých chvíľach treba si uznať aj českú kvalitu. Češi majú veľmi dobrý tým. Zahrali si s nami kolotoč párkrát, áno. Na grécky Hlinka Cup skončil druhý manča. Skoro mali ten istý rovnaké mužstvo ako v lete. Ale oni to dobre, takticky to dobre ustáli, nechali hrať viac po rohoch a my sme si ten predbankový priestor dobre strážili. Brankár nás veľmi podržal a to bolo dôležité. Dali sme aj šťastný gól, ale to k tomu patrí a chalani zaslúžene včerajší zápas vyhrali. Uh-huh. Ja keď som si pozerala vlastne, že či ste na seba nenarazili niekde so synom, tak som našla dokonca u nás v Eurošporte štúdiu. Ty si hodnotil vystúpenie na majstrovstvách sveta 20-ky, on hral a ty si ho hodnotil. Ako otec bol si jemnejší pri tom hodnotení a v súkromí si ostrejší? Dajme nože. Tak my to rozoberáme. My rozoberáme, po každom zápase si zavoláme a ja vždycky som ten ostrejší a samozrejme keď to máme rozhovor medzi sebou, ale on to zoberie. Ja nemyslím si, že chce počuť tú chválu, ale vždycky si rozoberieme tie chyby, ktoré by mohli byť aj, ktoré by sa mohol vyvarovať a myslím si, že takto už fungujeme dlhú dobu, takisto každý zápas vo Švédsku, keď hrá, tak si pozriem a hneď po zápase to rozoberieme. A dneska sú dobré už aj tie videá, takže dá sa to aj týmto spôsobom, že keď možno hneď nechápe, tak na druhý deň mu to pošlem a vyhodnotím sa to aj cez video a myslím, že to je veľká výhoda. Keď si to tak vezmem, to, že chlapci vlastne dokázali postúpiť medzi najlepších, tak je vlastne tou najlepšou pozvánkou aj k blížiacemu sa na svetovému šampionátu seniorov, ktorí klope na dvere, pretože už to začína žiť na Slovensku, človek to už vníma, už sa objavujú aj vlajky a všelijaké ozdoby na autách, ľudia viac debatujú o tom hokeji a teraz prišlo niečo, čo vlastne ešte viac tých fanúšikov prebudilo, včera to na sociálnych sieťach žilo, bolo to hneď cítiť vlastne, ako gratulovali, ako video zo šatne, kde sa chlapci tešili, podľa mňa obletelo nielen Slovensko, ale aj ďalšie krajiny. Je to asi tá najlepšia pozvánka na to, čo práve prichádza. Verím, že je to taký predkrm pred tým vrcholom sezóny a ja si myslím, že Slovensko je hokejová krajina a veľa ľudí to pozerá. Sme veľmi kritickí niekedy. Samozrejme, sme aj fanúškovia úspechu, to si treba povedať. A keď sa nedarí, tak ideme do toho naplno, ale keď sa zase darí, tak takisto ideme do toho naplno a ja verím, že tí chalani si to uvedomujú a je tu taká šanca teraz urobiť nejakú medailu, čo sa už dlho na majstrovstvách sveta 18 rokov nepodarilo. Takže, veľmi dlho. Veľmi dlho sa to... Takže paradox je, že od tohto ročníka to ešte ani nikto nečakal. Každý vlastne to pomenoval, že je to slabší ročník a že tu budeme radi, keď sa zachránime a na konci nehráme o medaily a verím tomu, že ešte chalani prekvapia, že nabudia tých fanúšikov ešte na tie veľké majstrovstvá, ktoré prídu v Ostrave a v Prahe. Ty by si mal komentovať prvý zápas vlastne, ktoré hrá Slovensko spolu s Michalom Hanzušom v štúdiu Eurošportu. Našim superom bude Nemecko. Ja keď počujem Nemecko, tak sa mi vybavia dve veci. Prvá vec, vaše slova, budem citovať ešte keď si hrával, nepríjemný super, veľmi nepríjemný, navyše ide o prvý zápas. A druhá vec, čo treba uznať Nemcom, za posledné roky si vlastne dokázali vybojovať úspechy, Pyeongchangu striebro, teraz boli tuším druhý, ak si dobre pamätám, na šampionáte a proste ukázali, že
niečo sa tam deje v tom dobrom slova zmysle. Už nemusím hovoriť o hráčoch, ktorí roky hrávajú, majú hráčov v NHL, keď uvidíme, kto príde, kto nepríde. Skúsme teda to Nemecko. Tak ono treba si uvedomiť. Ja by som trošku aj krotil tie očakávania. My máme veľmi dobrý manšaft. Vyzerá to, že všetci, ktorí máme v NHL, až na pár výnimiek, vyzerá, že môžu prísť a posilňa to mužstvo, ale takisto aj tie druhé týmy. Je to vždycky o tom aj zvládnuť ten tlak, načasovať tú formu a treba sa aj vysporiadať s tým, že my v Ostrave budeme hrať doma. Je to, dá sa povedať, domáce prostredie pre nás. Z histórie vieme, že nie vždycky nám to tak úplne nejako prospelo a že ten tlak bol tak veľký, takže verím tomu, že aj tréneri a dobre pripravia tých chalanov na ten tlak a že už sú skúsení dosť na to, aby sa s tým vysporiadali. No a čo sa týka toho Nemecka, treba si povedať pravdu, Nemci dávajú do hokeja veľa peňazí, rastú im tam talenty, majú výborných trénerov, či už aj v mládeži, aj vlastne v tej najvyššej súťaži. Je to nepríjemný súper, už to není ten súper, že bude len kaziť hru alebo niečo, už sú dokonca tvoria hru, dobre korčuly napadajú, takže ten hokej sa už dneska už tak vyrovnal, že ja by som skôr povedal, že Nemci nie, že nás predbehli, ale určite sú na tej istej úrovni ako my. Áno, dokonca som čítala niektorých odborníkov hokejových, ktorí hovoria, že môžu patriť medzi favoritov. Môže sa to stať. Videli sme aj tie dva prípravné zápasy s nimi. Bolo to veľmi ťažké, sú nepríjemní. Takisto myslím si, že sú hladní po úspechu a to hovorím. Bude rozhodovať tá momentálna forma, a to šťastíčko trošku a verím, že turnaj dobre odštartujeme a budeme ďalej do turnaja a potom len pokračovať v tých dobrých výkonoch. Vrátim sa ešte k nášmu týmu, ale dotknem sa veci, ktorú si ty naznačil. Prvé zápasy. To je niečo, čo 30 rokov, podľa mňa to bolo aj predtým, ale ja to vnímam 30 rokov minimálne, že najťažší je prvý zápas, najproblematickejší. Rodia sa tam veľké prekvapenia aj na účet favoritov. V minulosti by som vedela vymenovať viacero zápasov, keď vlastne nikto nečakal ten výsledok. Niekedy toto mužstvo položí a trvá niekoľko zápasov, kým sa z toho vyhrabe. Potom zase u niekoho je ten prvý zápas taký, že ho nabudí a zrazu sa zrodí prekvapenie šampionátu. Čím to je, že ten prvý zápas je taký iný, dá sa povedať, a nehovorím len o majstrovstvách sveta, môžeme sa baviť o olympiáde alebo aj o veľkých turnajoch. Vy hokej hrať viete, poznáte sa roky, fungujete v tom týme, je jasne daná taktika a predsa? Tak prvý faktor by som povedal, že všetci majú ešte veľa síl na začiatku. Je to prvý zápas, je to takéto to odhodlanie. Tá príprava pre niektorých chalanov bude veľmi dlhá. Dá sa povedať, tí, ktorí boli od začiatku, možno je to vyše mesiaca, takže už sa ide do toho ostrého zápasu a to očakávanie je veľké. A ten zápas naopak môžu ovplyvniť veľa vecí. Buď nejaké zranenie, alebo nejaké vylúčenie, nejaká malá vec a tam tá psychika potom začne hrať veľkú rolu a preto by treba mentálne veľmi silný a verím, že my to zvládneme. My budeme hrať doma, to bude domáce prostredie a môže to byť čistý hráč, že len hovorím, tí chalani sa s tým musia sami vysporiadať a verím, že to zvládnu. Máš ty v hlave nejaký prvý zápas, ktorý by si radšej vymazal? Alebo prvý zápas, ktorý by si povedal, že fú, tak toto to... Ja si to takto nejako moc nepamätám, ale pamätám si napríklad poslednú medailu strieborom 2012, keď sme vyhrali. Štart sme nemali dobrý, takisto. A dokonca v príprave sme skoro zo 7 zápasov 6 prehrali. A prišli sme na majstrovstvá, prvé dva zápasy sme prehrali a dostali sme sa trošku pod tlak, ale možno aj to nám trošku pomohlo, že tam sme už museli zabrať a ten tretí zápas, myslím, s Američanmi sme vyhrali 2-0 a to nás trošku naštartovalo a vlastne skončili sme až vo finále. To aj Tomáš Surový, keď sedel u nás vlastne v štúdiu, hovoril, že niekedy je oveľa lepšie hrať pod tlakom, lebo ťa to donúti zo seba vyžmýkať všetko, ale musím dodať, že nie každý hráč je taký, lebo sú hráči, ktorí zase naopak hej, ten tlak neznášajú. Kam patríš, do ktorej kategórie? Ja som takisto bol rád pod tlakom, ale to je aj tými skúsenostiami, možno človek si prejde tým vývojom, či už play-off na klubovej úrovni, alebo tieto majstrovstvá sveta. Takže ono sú to aj skúsenosti. Ja si myslím, čím starší hráč, tým lepšie to znáša. Že už má tie skúsenosti, prešiel si tým. A čím mladší hráč, zase dneska mi tí mladí prídu, že oni sú takí
taký na salamisti by som to nazval, takže niekedy to není zlé, ale niekedy hovorím, treba, aby aj oni zobrali na seba nejakú tú ťarchu, ale myslím, že je to na tých starších aj v tej kabine to upokojiť. My sme mali vtedy aj Miša Handuša z Denochára, to boli Miroša tam, to boli veľké faktory, ktoré my sme boli, dá sa povedať, dosť mladý manča vtedy a títo traja chalani, oni tú kabinu sa vedeli, proste vedeli si to tam ukočírovať, vedeli to ukludniť, aj keď videli, že už sme nejakú moc, tak zrazu to tak dali dole a to je strašne dôležité, ale myslím si, že to príde tým vekom a tí starší chalani si to budú vedieť určite usražiť v tej kabine. Hovoríš takmer doma, alebo domáci šampionát. So spojením domáci šampionát, nie len pri hokeji, musím povedať, sa spája aj tá druhá veta, ktorú už síce v rámci tej histórie, ako dlho šampionáty sú, sa podarilo porušiť. Ale domáci nikdy doma nevyhrávajú. Alebo teda dlho to platilo, že vlastne domáci tým nevedel vyhrať šampionát, ktorý jeho krajina usporiadavala. A tam je zase tá otázka, je to tlak, je to očakávanie, čo tam všetko môže vlastne zohrať ten faktor. My sme síce domáci, ale tí skutoční domáci, to je vlastne Česko, ale napriek tomu aj v Bratislave si myslím, že sa vlastne nejakým spôsobom možno prejavilo to, že sme boli doma, boli tie očakávania, mali sme výborný tím, vlastne všetko bolo a predsa. Tak zažil som si tú skúsenosť takisto v 2011 a ten tým fakt bol nabombovaný, dá sa povedať. A možno sa tam spravili nejaké chyby, možno sme sa nechali tú atmosféru uniesť za všetkým a možno sme mali väčšie očakávania a možno sme mohli byť viac pokorní trošku, ale zase hovorím, možno aj to chcenie bolo až moc veľké a tým, že tie očakávania boli veľké, tak ten tlak sme možno nezvládli. Už si naznačil, že sa nám formuje dobrý tím. Vlastne, keď to tak prebehnem v rýchlosti, u brankárov to bolo viac menej jasné. Formovala sa obrana útočníci. Vypadol nám Erik Černák vlastne pre nedoliečené zranenie z play-off NHL, s ktorým dohrával. Prídu ale dvaja chlapci z AHL. Útočníkov sa ešte polemizuje, či ešte niekto pribudne vlastne z Česka. Takže skúsme sa takto pozrieť na ten tím, ktorý skladá. Tak niekedy tú situáciu trénovať nezavedím, pretože vážne aj v tých Čechách máme fakt výborných chalanov a z Ameriky prídu, dá sa povedať, z útočníkov to najlepšie, čo máme. A preto hovorím, nebude to úplne ľahké aj pre trénerov. Myslím si, že veľká otázka je nad zdravím Hrivíka. A myslím si, že dneska hrajú prípravný zápas. Sám som zvedavý, či nastúpi. Áno, hovoríme vlastne o zápase, lebo keďže to pôjde neskôr, tak len dopovieme, že Slovensko-Polsko, takže uvidíme, že čo bude. Uvidíme. A tu je pre mňa najväčší otáznik, ako to on zvládne. A potom ďalšia otázka je, či čakať na ňo, ešte ak nebude úplne fit, pretože niekedy je možno lepšie zaradiť zdravého hráča a byť pripravený, ktorý ide ako čakať na hráča, aj keď vieme, že má veľkú kvalitu, aj vieme, že je takéto srdce toho tímu, aj keď sme boli na olympiáde, on bol ten tím, ktorý vlastne bol jeden z tých lídrov a toto bude pre mňa najväčší otáznik. Myslím si, že tie prvé dva útoky tréneri si zložia a dôležité bude potom postaviť ten tretí, štvrtý útok. Tí chalani možno nebudú mať takú rolu, ako sú zvyknutí na klubovej úrovni, ale s tým sa musia oni vysporiadať a s tým musia ísť do toho, že pomôcť tomu tímu aj nejak inak, ako možno len gólmi alebo niečím iným. Už sme si prebrali vlastne, ako môže dopadnúť a nemusí prvý zápas, čo všetko môže priniesť, ale vrátim sa ešte k 18-kám a situácii, ktorá teda dlho sa motám okolo hokeja, ale nezažila som ju, už vôbec nie vo Fínsku, pokazí sa roľba. Tým sa musí vrátiť do šatne, kvôli tomu, že ten ľad nie je vlastne, najprv tú roľbu nevedia dať preč, potom nevedia opraviť tú dieru, tým je v šatni viac ako hodinu, ak si to rýchlo prepočítam vám v hlave. Nakoniec sa stiahuje vlastne do tréningovej haly. Ak vynechám, že organizátori to zvládli výborne, lebo zápas sa dohral v podstate, tak musím sa spýtať, čo to urobí s hráčom? Lebo ja si pamätám vypadnuté plexiskla, ktoré sa, teda plexiskla, to už ani plexisklo nie je, ale teda ochranné skla po obvode hracej plochy, keď bol problém to opraviť. Nikdy to tak dlho netrvalo, ale aj 15 minút je podľa mňa hráča, ktorý je
rozbehnutý veľa. Čo to urobí s hráčom vlastne? Čo sa deje v takej chvíli? Narúši sa koncentrácia. Samozrejme, my sme mali jedno veľké šťastie, že ten náskok už bol dosť veľký po druhej tretine. Myslím, že to už bol ten faktor. Nemiem si ani predstaviť, že by sme možno vyhrávali o jeden, o dva góly a potrebovali sme dať ten tretí. Takže tam by tá psychika podľa mňa bola ešte oveľa horšia, ale myslím, že chalani to zvládli dobre. Obidve mužstva mali rovnakú, boli v rovnakej pozícii, že museli čakať, nebolo to len jedno mužstvo. A na druhej strane hovorím stále, dobre, už myslím, že to bolo 9-1 po druhej tretine, takže ten zápas už bol viac menej rozhodnutý, treba ho len dohrať bez ranení, to sa aj stalo. Odohrali sme ho na tréningovej ploche, kde bola oveľa menšia. Áno. A myslím, že to nás aj trošku dobre pripravilo, možno na tých Čechov, kde myslím, bol tiež menšie, bol áno, menší ľad ako v tej Espo arene. Áno. Ja som skôr ale myslela, čo to robí s hráčom ako takým. Prídeš do šatne, vlastne máte tie svoje naučené zvyklosti počas prestávky, zrazu tá prestávka trvá 5 krát toľko v podstate. A čo robíš? Vyzlečieš sa, vyzuješ sa, ideš na bicykel, ako, lebo vychladneš v podstate. Vychladneš. Ja si myslím, že neviem presne, či mali informácie, koľko to bude trvať, ako to bude trvať. Ak mali informáciu, že to bude možno viac ako pol hodina, že sa to neurobi, tak určite ja osobne by som si vyzliekol výstroj a možno sa trošku a vyzliekol celého z toho a dal sa tak do pohody, možno na bicykel na chvíľku. A treba, myslím, že oni sa stále museli udržovať. Predsa nie je to úplne ideálne, dve tretiny odohrané. A si zahriatý správne, ten adrenalín tam bol, vyhrávali sme, už sme vedeli, že sme jednou nohou v štvrťfinále. A na štvrťfinále. Áno, v semifinále sme až teraz. Tak, takže išli sme do štvrťfinále, vieme, že už sme to mali uhraté a bolo sa vlastne stále koncentrovať ešte 20 minút. Takže myslím, že tréneri to zvládli dobre, určite ich na to pripravili, určite mali informácie, koľko ako to bude trvať na konci. Nakoniec toho sa všetko presunulo do tréningovej haly, ale chalani to zvládli. Ja som hokej nehrával, ale ty si hrával. Zažil si niečo podobné? Asi roľbu nie, lebo to, keď sme si všetci prešli, aj sme si tak navzájom hovorili, tak nie, ale nejaké takéto, že dlhé čakanie pre nejaký technický problém. Nespomínam si takto rýchlo, ale niečo možno bolo asi v kariére. Jedine, čo si pamätám, nebolo to tak dávno v Trenčine pred zápasom, keď nám Ladar trúbku prevrtal a začal unikať špavok, takže to bol jediný dôvod, kedy sme museli opustiť zimák a nehrať, ale takto si to nepamätám, že by sa nejako roba alebo niečo pokazilo. Je ťažké obuť sa po takejto dlhej pauze späť vlastne do všetkého. Obliec zase naši komentátori z Joj športu. Vlastne jeden povedal, že teda on zostával v tom oblečení, len si uvoľnil korčo a snažil sa zohriať. Ale že napríklad Robert Dome svojho času, ten sa celý prezliekol do suchého a tak ďalej. Je ťažké vlastne obuť si späť tie korčule a to celé? V 18 rokoch alebo 17 nemyslím si. Pre mňa, keby mám teraz, že sa mi to stane v 43 rokoch, tak asi áno. Vrátim sa ešte k nášmu tímu. Možno najviac polemiky je okolo tej obrany. Tam pri tej útočnej síle a pri tých našich bránkároch. Ako sa ty pozeráš vlastne na aj na to, že vlastne Erik Černák nemohol, ale prídu vlastne dvaja chalani. Ja som si napísala mena Patrik Koch, Miloš Kelemen, len pred malou chvíľou vlastne Miroša tam potvrdil. Fehervári je potvrdený, takže to je veľká posila. Myslím, neviem ešte Čerešňák, jak je na tom. Tam jemu sa narodilo bábätko. Narodilo sa, ale všetko je OK, už myslím, takže tam jak bude zdravý a myslím, že tú obranu bude mať veľmi dobrú týmto poskám. Samozrejme, ten Erik by sa nám tam hodil a tie jeho skúsenosti a je to viacnásobný víťaz Stanley Cupu a myslím si, že nehral na tých šampionátoch toľko a možno ako by si želal, aj kvôli tomu, že vždycky hrali playoff, takže je to veľká strata, ale tá obrana si myslím, že ešte keď Čero bude, tak bude mu mať veľmi solidnú a slušnú. Pýtam sa aj preto, že vlastne zranenia sú najmä pri veľkých podujatiach pre mňa trošku takou záhadou. Viem, že rozhodujú vlastne kluby NHL, ktoré ťa zamestnávajú, či ťa teda klub na základe tej zdravotnej kontroly uvoľní alebo nie. Má hráč možnosť napriek tomu štartovať na šampionáte, alebo je to úplne zasekané? A poviem hneď, prečo sa pýtam. Pamätám si šampionát vo Viedni, Jaromír Jágr a jeho povestný prst, s ktorým vlastne on ohral celý šampionát zranený. Pamätám si, že po šampionáte niektorí hráči povedali, že vlastne prišli nie celkom fit, ale nehovorilo sa o tom
z pochopiteľných dôvodov. Vlastne, aby sme súperovi nehovorili, že kde máme možno nejakú bolačku a dohrali, alebo sa to poprípade ešte zhoršilo. Takže ako je to vlastne so zraneniami a reprezentáciou? A ja si myslím, že pokiaľ si pod zmluvou a klub povie nie, tak je to bez šance. Takže dneska možno Jágr je Jágr, možno Jágr mal iné postavenie, samozrejme, keď ja v tej dobe on povedal, že chce hrať. Ale bola výluka, myslím, tak ja nie som si úplne istý. Ale... Ani ja si to nepamätám, ale viem, že ten prs sa veľmi rozoberal. Ale ak ho mal, myslím si, že Jágr, keby si dupne v tej dobe v najväčšej sláve, tak určite klub by mu asi v tom nebránil. Ale myslím si, že ak je to zranenie asi pod zmluvu NHL a klub povie nie, tak je to bez šance. Zraní sa, ale hráš. Aké je to náročné pre hráča? Tak toto je to, bavíme sa väčšinou o play-off hokej už, áno, to myslím si, že každý hrá. Alebo aj o šampionáte. Aj o šampionáte, samozrejme, je to aj o tom srdiečku zase, a keď vieš, že ešte ideš a už ideš do toho. Ja si myslím, že veľa hráčov hrá s bolačkami, veľa hráčov hrá zranených, ale je to aj o tom charakteri, aj o tom všetkom, a pokiaľ to zranenie aspoň trošku umožňuje, že dáš si nejaké tabletky od bolesti a môžeš hrať, tak každý hráč podľa mňa je ochotný to risknúť a ísť do toho. Ja som čítala niekde a nespomeniem si ani na meno hráča, ani to, že vlastne hral takto so zraneným, ale stať z postele ráno alebo ľahnúť si večer, vlastne už keď ten adrenalín a všetko to opadlo, aj tie lieky, bolo niečo hrozné. Ty si zažil situáciu, že si dohrával šampionát alebo teda možno niekde so zranením? Šampionát ani nemyslím. Šampionát, ja si myslím, že tam sa mi, chvála Bohu, podarilo byť zdravý, ale samozrejme play-off bolo vždycky, niečo bolelo, niečo bolo, takže boli aj inekcie od bolesti, ale to k tomu patrí, si myslím, že tí hokejisti sú trošku inak nastavení a každý chce tomu pomôcť a už keď je do play-off, tak už ide o všetko. Dajme si také prianie, možno, nech sa nám nikto nezraní a ak by, nedaj Bože, niekto teda nastúpil s niečím, čo ho trápilo možno počas sezóny a nedala sa úplne do poriadku, tak nech to neboli až tak veľmi, aby to narobilo problémy. A blížim sa k poslednej otázke, skúsi si tipnúť, aká bude. Pretože keď som v redakcii povedala, že príde Branko Radivojevič, tak som hneď dostala odporúčanie. Ja netipujem. Ja nerád tipujem. Ja stále tvrdím, že ono je to aj ťažké typnúť. Samozrejme, nie, posledné šampionáty, dá sa povedať, dlho sme, niekedy sa aj tam nedostaneme do toho štvrťfinále, ale ja by som si prial, aby sme sa tam dostali a je to zase jeden zápas. Ty si sa vyhol tej odpovedi, že aká bude posledná otázka, tak ja ti ju položím. Rozprávka alebo hokej? Máme 3 televízory, takže vedel by som si to už zariadiť úplne v pohode. A poďme teda trošku modifikovať tú otázku. Už si síce naznačil, bude šampionát v Ostrave, takmer domáci šampionát pre Slovákov, rozprávkou pre nás? Aj so všetkým, čo k tomu patrí, lebo ani rozprávky nie sú jednosmerné a jedno teda úplne jasné od začiatku. Ja najlepšie hovorím, keď ideme potichu na šampionát. Vždycky, keď sme išli s malými očakávaniami, a s malým srdiečkom, ale a vždycky ten šampionát dopadol dobre a takisto im treba ísť s pokorou a začať prvým zápasom, sústrediť sa na ten druhý, tretí, urobiť to tak, aby sme sa dostali do štvrťfinále a v tom jednom zápase sa už môže stať hocičo a videli sme to aj včera na tých majstrovstvách sveta do 18 rokov a môže sa stať hocičo a ja verím, že budeme zdraví, budeme v dobrej forme a fanúškovia budú nás 6. hráč na lade a budeme radovať všetkých na Slovensku. Hovorí hokejový srdciar, bývalý reprezentant Branko Radivojevič. Ja ti ďakujem za návštevu štúdiu. Nech máš pravdu. Ja si myslím, že sa potom stretneme pri nejakom tom hodnotení. Dúfam, že sa trafíme. Toho celého šampionátu. Nech nám teda vidia aj ten prvý zápas, ktorý bude spolu komentovať spolu s Michalom Hanzušom v Jojšporte. Ešte raz ďakujem za návštevu. Ja ďakujem. Vám ďakujem za pozornosť a teším sa pri ďalšej hokejovej téme. Dovidenia.